trhu totiž viedli k tomu, že ľudia, ktorí si často spolu volali, sa nakoniec spontánne premiestnili k jednému operátorovi. A najmä pre drahšie volania do cudzej siete sa im o odchode k inému operátorovi neoplatilo ani rozmýšľať. Tieto pravidlá na trhu sa začali meniť príchodom tretieho operátora. O2 však nemal žiadnych vlastných zákazníkov, ktorých by mohol zvýhodňovať. Vsadil teda na agresívnu cenovú stratégiu a ponúkol volania do akejkoľvek siete za rovnakú cenu. Keďže nový hráč na 100% saturovanom trhu môže narásť len na úkor ostatných, príchod O2 na trh sa prejavil v prípade oboch existujúcich operátorov rôznym spôsobom. Pre samotný Orange to síce neznamenalo výrazný pokles počtu zákazníkov, nová realita na trhu sa však prejavila vo vývoji v kľúčovom parametri najvýhodnejšia ponuka na trhu. Netreba zvlášť zdôrazňovať dôležitosť tohto parametru, pretože v prípade Orangeu pokles o každý jeden percentuálny bod znamená, že 30 000 vlastných zákazníkov Orangeu považuje ponuku iného operátora za lepšiu ako ponuku Orange. Kľúčovou otázkou teda bolo, či sa dá tento parameter získať späť. A to bez toho, aby Orange pristúpil na hru O2 a ponúkol tiež volanie do všetkých sietí za rovnakú cenu, čím by si výrazne znížil svoje revenues. Odpoveďou bol unikátny program analýzy užívateľského správania a následnej optimalizácie služieb Orange Garancia. V praxi to prebieha tak, že klient príde na predajné miesto Orange, kde prebehne analýza jeho využívania mobilu za obdobie posledných 3 mesiacov, teda koľko a kam volá a SMS-kuje a aké dodatočné služby používa. Na základe toho mu je ponúknutý balík služieb, paušál šitý na mieru, ktorý je najvýhodnejší práve pre daného zákazníka.